Dneska som kúpila a testoval ten najhorší laser. Stálo to za to? Predo mnou sa tak nachádza ten najhorší laser za 20 €. Každopádne toto video natáčam v Chorvátsku, takže tu mám horšie podmienky, za čo sa ospravedlňujem, no ale môžeme pokračovať. Pravde nikdy som nebol ani nie som fanúšik laserov, takže úplne neviem, aké mám mať od toho očakávania. A by the way, dosah lúča tohto laseru je až 0,5 kilometra, no ale všetko si otestujeme už za chvíľu. Takže takto to nejako vyzerá, keď otvoríte tú krabičku, nachádza sa tam nejaký nastavec, no a najviac čo ma zaujíma je práve tento laser, ktorý má celkom slušný lúč popravde. Taktiež v tejto sade nemôže chýbať aj nástavec, ktorý tu samozrejme máme, takže toto je asi celé, čo sa nachádza v tejto sade. No a taktiež ma veľmi zaujíma, či ma tento laser dokáže popáliť. Tak to je celkom silné. No a tuto je ten spomínaný nástavec a mne to príde celkom trápne popravde. Tentokrát si preveríme silu tohto lúču na papieri. Čiže ako môžete vidieť, v ruke držím papier a laser, no a uvidíme, že či sa laseru podarí rozpáliť tento papier. OK, ako môžete vidieť, ono to absolútne nefunguje. Ten papier je trošku teplý, keď sa dotknem tých miest, kde som svietil s tým laserom, ale tomu papieru to nič neurobilo. Myslím si, že je ten správny čas, aby sme si tento laser poriadne otestovali. Tento laser je naozaj šialený. Na to, že stále iba 20 €, tak svieti naozaj veľmi dobre. No a myslím si, že ten 0,5 kilometra by naozaj dosvietil. Takže finálne hodnotenie tohto laseru je cena 4 hviezdičky, jas 3 hviezdičky a lúč 2 hviezdičky.